Deň číslo 18. Zdravím každého. Možno ste si všimli, že nám chýbajú také dni, nakoľko posledný deň bol deň číslo 13-14 na YouTube. Nevadí, chcem prebehnúť v rýchlosti, čo bolo deň číslo 15. Sme vlastne dokončovali to video, čo som teraz spomínal, plus sme spravili rekapituláciu celého týždňa, čo sme robili. Urobiť to shrnutie a dokončiť video mi trvalo 6 hodín. Video približne vyzeralo takto. Možno to nevyzerá, ale je to veľa práce. Ďalší deň som si vybral paragraf, ma bolelo brucho, ale nevadí, lebo sme dostali jedného nového odoberateľa. Takže už máme spolu 7 odoberateľov. Ale čo som chcel hlavne prebrať, bol včerajší deň, deň číslo 17. A to bolo to, že som vytvoril plán. Som to rozdelil do 4 fáz. Fáza číslo 1 je základy a vznik značky. Viac menej je to hotové. Je tu založenie spoločnosti, potom založenie firemného účtu, nákup domén a hostingu, spustenie YouTube série a zriadenie účtovníctva. Fáza číslo 2 bude vlastne budovanie webovej identity virtual.live, kde už prvé máme hotové, a to je vytvorenie loga a základnej identity. A teraz pracujeme na stránke plán. Myšlienka je, že toto, čo tu vidíte teraz, dáme dajak na stránku a budeme môcť sledovať, kde sme a čo nasleduje ďalej. V fáze číslo 3 prechádzame na prípravu MVP pre našu aplikáciu Ourstats. Pre tých, ktorí neviete, MVP znamená Minimum Viable Product. To znamená, že aplikácia, ktorá už má aspoň tie úplne základné funkcie, aby už užívateľ ho vedel dajak využívať. Nemusí to byť krásne, nemusí mať všetko, ale nech to už trošku funguje. Čo bude veľmi dôležité, je navrhnúť presnú cestu krok za krokom, ako bude užívateľ tú aplikáciu používať, a keď už aj to bude hotové, ďalší krok bude nájsť vývojára, ktorý nám to vie aj spraviť. Keď to budeme mať hotové, tak plán je dokončiť stránku pre Ourstats a fáza číslo 4 už bude testovanie a prepojenie. To znamená, že na Slovensku pustíme uzavretú betu a potom dokončíme stránky Ourstats a poznatky a budeme zbierať samozrejme spätné väzby od užívateľov, a keď už budeme mať spätnú väzbu, tak podľa výsledkov budeme ďalej plánovať. A dnes by som chcel nahrať túto verziu na stránku a zajtra z toho spraviť video, keď všetko vyjde tak, ako si predstavujem. To je zatiaľ všetko, dúfam, že sa vám to páčilo a vidíme sa zajtra. Alebo nie? Uvidíme. Čaute.